Od začiatku to bol vyrovnaný súboj. Na domácej strane sa strelecky darilo Mandičovi. Po prvej štvrtine viedli Novovešťania 22-19, no hostia stále doťahovali. Prvý polčas bol veľmi dramatický a napínavý. Mandičové dva body zaznamenali vedenie 33-30. Po prvom polčase viedla Spišská Nová Ves o 9 bodov 39-30. Konečne s verencom trénera Černického vyšla tretia štvrtina. Prvé dva body druhého polčasu zaznamenal Mandič. Ivan s trojkou zvyšoval na 46-36. Dva po sebe idúce trojkové pokusy hostujúceho žiaka zaznamenali len zníženie náskoku. Trojkou odpovedal domáci Hovaniak a po tretej štvrtine mali Spišiaci sľubný náskok 61-47. V poslednej 10-minútovke si domáci už len kontrolovali výsledok. Opäť sa úspešnou trojkou blísol Evans. Na priebežných 76-54 zvyšoval Eker. Po kvalitnom výkone v obrane opäť dobrej streľbe zaslúžene Spišská Nová Ves porazila s verencov trénera Krunoslava Krajnoviča 81-63. V sérii tak vedú Novovešťania 1-0 na zápasy a v stredu cestujú do Prievidze. Hrá sa na 3 víťazné stretnutia. Zápas je bio dobar, igrali smo dobar defens i to je to. Bilo je dobro, všetko je bilo dobro. Dá sa povedať, že úprimne, že som čakal ťažší odpor od supera. Aj keď sme od začiatku viedli, boli sme strelecky úspešnejší a čo podľa mňa rozhodlo, boli doskoky. Bolo vidieť, že naši hráči majú energiu a takú väčšiu chuť po víťazstve. Takže podľa mňa to rozhodlo. Sme radi, že sme začali sériu víťazne a sme sa dostali do psychickej výhody.